Hello. Grazie, mia amore. Buongiorno, ladies and gentlemen. Buongiorno, buonasera, buonanotte. Máte rád to. No, chlapci a devčata. V Čileky sa stanete svedkami. Nie jehovými, ale tejto hry. S tou srandou dole. Tá hnusná odporná rybárska loď. Počúvaj, Tier 9 Paolo Emilio. Bože, ľudia dobrí, to je utrpenie živé na mori. Ja ti hovorím rovno. Ja chceš kúkať toto video a zaujímať ťa len výsledok. Nevieš, že nič, nebudeš vedieť nič, aj že si to aj kúpiš. Paolo Emilio, dívaj sa na to, Jako. La batalla comincia. A už to ide, hej. Rybárske člny. A ideš loviť. Chlapci a devčatá, Paolo Emilio s HP-perkom 27, 500 HP-čiek, maximálny dostrel 11,3 km je v základe, tam ho predložíte maximálne modulom na 6. týre, prípadne to predložíte pokročeným streleckým výcvikom na kapitánovi, ani jedno z toho neodporúčam. V základe prebijate 10,5 sekundy je základný reload time. To znamená, vy to chcete stiahnuť čo najnižšie. Ja to mám v šialenej úprave, základný strelecký výcvik plus modul 6 na 6. slote na rýchlejšie prebijanie hlavnej batérie. To znamená, stiahnutý je reload na 8 sekúnd. To je neuveriteľné. Normálne sa z toho človeka až teší, že 8 sekúnd má na DDčku reload. Fakt sa bavíme o DDčku. Vaša protilietadlová obrana je 0,0. Teda tak 0,05, aby som to povedal správne, pretože 0,0 má Somers, tak toto má možno 2 dela navyše, ale robia úplne rovnakú rovnaké nič ako spoločne. To je úplne vlastne jedno, takže protilietadlovú obranu nemáte, baráž nemáte. Čo máte, je celkom slušná rýchlosť lode v základe 45,7, to je bez boostu. A ten boost, ktorý chcete napravo dole, je boost, ktorý vám dáva 25%. 25% zo základnej rýchlosti. Maximálna rýchlosť tejto talianskej rybárskej lode je 57,3, alebo koľko mi to, 57,1 alebo 3 mi to išlo. Takže to je úplne akože šialené, čo sa týka tohto. Rýchle to je, blbé, ale s boostom je to, že trvá len 50 sekúnd, takže to je fakt také, že len sa niekde odpichnete a hotovo. A do toho všetkého dostanete torpeda na 6 km, doslova do písmena 6,0. To je úplne že špaténka. Torpeda sú ale neuveriteľne silné, majú 23 000 damage na torpede. Toto je samozrejme akože pre istotu sapkové vystrely do Kronštadu. Teraz vidíš ten reload. Jo. Ty síce ty sa musíš... Keď to beriete tak, že koľko asi tak, v čom je to dobré, no ono je to možno dobré v tom, že keby ste išli na jednomacké DDčko, tak dáte mu prvú ránu takú, že ho vizuje stopanok. A s najväčšou pravdepodobnosťou, pokiaľ proti vám bude DDčko, ktoré má reload o 3x rýchlejšie ako vy, tak vám naloží to isté. A v prípade, že je to gambotové DDčko, tak ešte viac ako vy vystrelíte druhýkrát. Takže ako veľmi by som sa na to nespoliehal. Ja som začal s tým, že však skúsim to, že po x hrách hovorím, zobral som kepíček, bude mať nejaký bodíček, hej. Počkám si na to, čo pôjde okolo mňa. Niečo tu storpím, niečo tu sfladujem, pôjdem preč, zasa dohrám. Štandardne priemerný damage na lodi som mal asi 51, 50, 58, 51, potom 59 a takéto šialené čísla stále dokola. Idem von a divaj sa, dojde rún, hej. Takže ako, ty to si vystrelíš, hej. Tu si povieš, OK. Sapi! Pokiaľ strelate sapi, vy máte sapka, vy ste v podstate jak Brindisi, alebo na devine je to fakt Brindisi. Vy strelate proste SAPčka, takže ako keby ten damage akýkoľvek dávate do čohokoľvek je dobrý, problémom je reload a s tým, že ste DDčko. To znamená, pokiaľ to budete brať tak, že torpeda máte presne na tento účel, akože rýchlo to pustím, snáď to jedno trafí, a potom to jedno trafí,
a niekoho s tým takto zabijete. To bola First Blood, len bohužiaľ, nakoľko je to testovacia lodička, tak len pripomínam, že tu žiadne medaily neuvidíte. Pretože v prípade testovacích lodí, aj keď sa hrajú na normálnom serveri živom, tak nepíše to samozrejme, ako keby tie nedostávate hrdinské úspechy. Takže vy máte tie torpeda týmto spôsobom robené, smoučík máte fakt taký, že na chvíľočku vás zasmoučí, ale fakt, že malá chvíľočka, trvá to cirka asi 30 sekúnd smouku, stiete s tým 4-krát vystrelíte, ja som bohužiaľ na radare od toho šialeného Kronštadu. To, čo robím, je samozrejme to, čo by som robiť mal, to znamená človek, ktorý má sapy a prebíja raz za 8 sekúnd, tak sa snaží vystreliť. Vidíte damage, ktorý nabieha, to sú sekundárky z pomerna. Tie majú bohužiaľ tak debilnú mechaniku v tejto hre, že je úplne jedno, ako rýchlo idete, aj tak vás trafia, čo je úplná blbosť. Normálny hráč vás dielami netrafil a sekundárky vás trafia vždy. Každopádne to Paolo Emilio je v tomto prípade taká... Ja vám neviem, ja keď som to hral prvýkrát pred rokom, keď to prišlo, malo to dlhé torpeda, asi 12 km, neviem, či to vtedy malo alebo nemalo smoke, tuším, že nemalo vôbec. Nemalo to ani heal, bolo to tiež také nejaké divné, neobratné. Boli ľudia, napríklad ako Vojdo, s ktorým som hral túto hru aj s Nixom, ktorí ako keby, keď to testovali, tak povedali OK, ale ja hovorím, to není OK. Toto bolo OK, to bol Nixo a Mizuri, ako Nixo. Nixo bude slávny, bude vo videu od Blacka Nixo. Nixo ešte nebol, mám taký dojem, takže Nixo má premiéru. Toto Paolo Emilio, fakt treba to hrať s tým spôsobom, že ste krížnik, keď s tým, ja fakt to vám hovorím otvorene, toto nehráte ako dedečko, toto hráte v podstate ako krížnik, ktorý má super dobrý spot, ktorý sa snaží nedostať sa veľmi blízko genemákovi, snaží sa prípadne ukryť a snaží sa ťažiť z toho, že keď mám dobrý spot, tak viem prekvapujúco vystreliť, zasiahnuť, ale bohužiaľ torpeda použijete len v YOLO akcii, pretože 6 km torpeda a minimálny spot, ktorý som z toho vybuchal, je 7,1 km, 7,1 hej, ako je 8 gute nacht, tak toto je 7, akože pred tou 8 gute nacht, hej, 7,1 spot, proste z toho viacej nespravíte, alebo menej nespravíte v tomto prípade, a torpeda máte na 6, to znamená, že toto môžete, toto bohužiaľ pri vašej rýchlosti a obratnosti ako americká bitevka, neurobíte to veľa. Nixo kričal, ja som dal Citadelu z Missouri do pomerna, hovorím, super Nixo, ja sa snažím niečo zahrať, aby to išlo do videa, hlavne, že ty tu farmíš z Missouri. No, hovorím, toto sú zaujímavosti s touto lodičkou, ktorú hráte krížnik s super nízkym spotom, to, že máš na ten dedečka, to je mylné podľa mňa, a fakt máte obrané torpeda, prípadne torpeda na YOLO, a k tomu by sa možno aj hodil ten boost, že tých 50 sekúnd dokážete sa zboostiť na šialených 57 uzlov a dokážete s tým niečo spraviť. Ja samozrejme, teraz vidíte, presne vidíte to, čo robím, nestrelám, tvárim, že tam nie som proste, pretože mám 16 000 HPček, teraz je ten boost. Teraz sa kúkne na ľavú spodnú stranu, boostiček, hej. Samozrejme, to som si povedal, že už idem farmiť jedina, keď tak pôjdem do smoku. Hovorím, skúsime trošku e-booky jedina, hovorím, koho, neviem. Rýchlosť 59, lebo stále točím ľavú, pravú stranu, jak blbec. Ale keby som s tým ostal stáť a keď by som sa furt nevytáčal, tak ako... Toto bolo pôvodne na jedina, nakoniec si to vyžere e-booky. Ja som sa fakt vytáčal kvôli proste jedinovi, ale akože vidíš, tá e-booky dostáva sapy, to sú väčšie damage, dávaš z Amalfi len z dôvodu toho, že má viacej kanónov ako ty, ja mám len 8 delíčok, takže to som si urobil, fajn, e-booky zabijem, tak hovorím, že tak zase nie, vyžierky hnusné, hej, teraz skončil ten boost, to znamená, zase idete štandardnou rýchlosťou, ten Edinburgh o mne ako keby možno tuší, ale žiaľ, hej, teraz ten sub bolo vidno, zase aj bez prestrelenia. Toto boli torpeda fakt na halu, že keby sa náhodou jediný otočil do mňa, čo sa ale do mňa neotočil. To hovorím rovno, toto bolo 6 km torpeda. Ja som sa potreboval Edinburgha čím skôr zbaviť, pretože
ako keď ma jeden začne strelať na toto vzdialenosť, tak to nebude úplne príjemné, ani velice chutné, hlavne on má heal, čo ja nemám, takže keď to beriem tak, že som v podstate krížnik versus krížnik, tak on je krížnik s healom, ja nie. Chvala Bohu, idem ešte 40, takže nič také sa mi nestalo. Teraz dostal jeden pekný, asi 6000, to bolo 7 z tých 8 trafených. To bola proste úplná paráda. Hovorím si, fajn, môj Edin. A kým som si myslel, že fajn, tak už Edin nebol zasa. Hovorím, damage s tým dáte pekné, lebo máte slušné diela, máte tie sapka. Sapka majú damage 3150 na jednom granáte. Bohužiaľ, tie hečka majú damage len 1950. Takže ako v podstate hečka a sapka kombinácia. Neviem, kto bude strieľať hečka. Možno keď bude zafladovaná bitevka sa opraví. Alebo prečo, križníky sapka bolia viacej, dedečka sapka bolia brutálne, lietadlovku trháte sapkami, ako to fakt, to je, tie hečka použijete fakt v prípade len bitevky, alebo úplne vysaturovaných častí, niečo čo je úplne rozbité. Zasa situácia, ja som musel ísť kvôli Edinovi, zasa idem kvôli to, kvôli Alsaske sa snažím ísť dopredu a teraz zase neviete kam máte ísť, hovorím, Ježiš, Taškent je v strede mapy, pôjdem po Taškentovi. Furong Wang. Proste Furong Wang bude môj cieľ. Chcel som chvíľku stačiť teda po tej Alsas, potom si riem, ale tá Alsas, kámo, tá keď ťa trafí, tá ti to vysvetlí len raz a nebude to s tebou veľce pekné. Tu som bol taký nerozhodný. Hovorím, toto není prvá hra s tým Paolom moja a celý som bol z toho taký, že mám normálne 20 000 damage navyše oproti iným hram. Pokiaľ to Paolo bude mať niekto, ľudia, to Paolo dojde teraz na konci mesiaca, ja tu nahrávam je 26. Paolo dojde 29. a bude za výskumné body, ale bude za 42 tisíc výskumných bodov. Ja osobne mám taký dojem, že to bude asi jediná loď, ktorú mať nebudem v prístave, pretože fakt väčšina toho damage je 50 tisíc niečo, pretože v tej hre veľa nestihnete. A keď to musíte hrať na jolo, to ľudí, ktorých nájdete, ktorí sa vám nebudú venovať a nebudú sa všimať, bude fakt málo. A teraz som sa snažil ísť po Taškentovi cez stred mapy. Samozrejme si hovorím, mohol som strieľať už na tú Alsasku celý čas, ale fakt je 7 km. Mám 8000 HP, keby tá Alsaska mala nabité HP, tak aj tak ma zošortuje na ten výstrel úplne kľudne. Pretože moja loď je tak obrovská, ako ja schválne nehybem tou kamerou, ja mám ešte k tomu tuším myš na druhom okne, ani nemám ani nebude. Tak si hovorím, nechcem strieľať bez toho smoku, potom si čakal som na Taškent, aby ma Taškent nevidel. Hovorím do prdele, tu mi uniká damage celý čas, možno sa teda... To je tak schizofrenické hranie, keď chcete urobiť dobré video v ponímaní našem je také, že musíš mať damage veľa, lebo potom to ľudia nepozerajú a ľudia sú z toho nešťastní a povedia si, že aká je to loď na piču. No ale to, že povieš pravdu vo videu, na to už nikto nemyslí. Každopádne Pajolové minio je proste nieko fakt, to je taký veľmi ultra super ľahký talianský krížnik alebo italský, perde to ako chcete. Ja som čakal, že Taškent bude tu, samozrejme Taškent medzi tým zdrelom na opačnú stranu už. Ja som si tam ešte po niečo pobuchal do tej Alsasky. Aktuálne hovorím, že fajn, že toto beriem. Taškenta by som chcel aspoň zabiť, lebo chcel som vám ukázať ten priamy fight. Ako to vyzerá sapka versus normálne hečka a hlavne Taškent je zrovna akože gumballtové dedečko. Vidíš, toto boli 3 granáty za pár tisíc a toto bol tuším celkom slušný, Taškent sa healuje a teraz že dostane že LOF zase za 3000 3 granáty, hej. Toto už bolo len z núdze a to som ho nezabil, takže kľud, nejasaj predčasne. Taškent ešte vytrpil Nyxa, konečne ma zbavil ďalšie vyžierky z Blacku. To sú nejak strašný kemperi a vyžírači, tí blekači, fakt tí vole, to je strašná banda. A ostal tu Taškent s Romou. Hučím potom Vojtechovi za mnou. Vojdo, kurva, ja robím video, ne že mi to vyžereš. Nehaj mi ich obi dvoch. A samozrejme lotéria, budú naľavo, budú napravo, budú naľavo, budú napravo, budú naľavo, budú napravo. No ja som išiel doľava, hovorím, Kriste Pane Bože, nech ich tam nájdem. A nech nikto z tých mojich vyžíračov za mnou ich tam proste nevidí. Medzitým som si robil kepiček v strede. To už je kepiček číslo 2. Toto je kepiček v druhom kruhu, pomohol pri obsadení, to je kepiček číslo 3. Hovorím, vidím Romu. A Roma je podľa minimapy otočená smerom, že ide sem. Hovorím, výborné, to budú YOLO torpeda do Romy. A dúfam, že tam nájdem Taškent. Hej? Pretože to bol môj vlhký sen v tejto hre. Že musím nájsť jedno a druhé. Takže dávam boostik.
samozrejme, Ainz Torpedo, Zwei Torpedo, Full Broadside, lebo Taškent. To si hovorím, Taškent dead na šupu. Roma mi narvala cez čumák, Taškent dostal len liter, pretože sa mu sapko odrazilo. SAPčko sa mu odrazilo niekde od prdele, ja vám neviem povedať, kde sa mu odrazilo. Toto už mal on boost, takže som ho netrafil. Torpeda 4 a 4, to znamená máte ako keby 12 torpeda, ale jedno je spoločný torpedomet. Jediné moje šťastie, že tie zastrané torpeda sú tak šialene silné, že 3 stihli zabiť celú Romu. A druhé moje šťastie bolo to, že ten Taškent sa normálne nabičoval! A teraz po ňom letí tá predná salva, ty vole, divaj sa na to. Je ako úplne zle. To je... A neviem, prečo vám ukázalo toto, keď malo byť ukázať toto, ale vidíte screenshoty, ktoré mám porobené aj plochu. Na ploche nenájdete zložku s porno, pretože porno je zadarmo, to už sa nesťahuje. Každopádne, takto dopadla tá hra. A musím povedať, že je to presne to isté, ako keď som komentoval niekedy dávno, keď prišla do hry Venecia, že keď si narátate počet vystrelených granátov, počet zásahov a dáte si počet damage, tak vychádza to tisícka na damage. To je tzv. Tá sapková výzbroj, SAP Semi Armor Piercing, poloprierazné náboje. Tak to vychádza ako keby rovnako, že liter na v podstate na damage. A to je len tie výstrely, pretože toto sú 4 torpeda a tie torpeda dali mordu. Každopádne, boli XP. Popravde, boli sme síce medzi nejakými pár desín, tam bolo 2 desiny, nejaké osmičky. Nepodstatné v tejto chvíli absolútne. Ron dostal odo mňa, dal som si nejaké hity Dobomer na Edinburgh a Kronštada, Alsaska dostala. Ibuki som parka trafil a nakoniec aj Taškenta. Takže ako keby tá plejada, ten zoznam lodí, ktoré podostávali, bol veľčí. Roma dostala 3 torpeda za 44 900. Čož v podstate to torpedo tým, že má 23 000 damage, bohužiaľ, keď trafíš proti torpedo v obšívku, tak tam sa ten damage samozrejme redukuje podľa redukcie, ktorá tam je nastavená, takže tam to damage veľa nie je. V jej hlavne neostávalo ku koncu viacej HPček, takže tam to není úplne presný pre ten prepočet, koľko by dostala. Je bola fullová. 3 torpeda. Je to vidno, že torpeda miesto damage spravili 55 000, čo je celkom hodne dobré číslo. Alebo celkom slušné číslo. A tými sapmi som dal len 80. Vystrelil som ich 280. Bohužiaľ ste šialene limitovaní tým reloadom, ktorý na tej lodi je, a celkový zárobok aktuálne je 500, ale vráťme sa k tomu prvému obrázku, že ja to poviem tak, ja som to hovoril, keď sme to dneska hrali s Vojdom a Nixom, za čo im teda ešte raz veľmi pekne ďakujem, že sa mnou hrali v ďalšom videu, niekto od nás bol taký milý a podujal sa na toto. Ja som s Vojdom dneska hral tých hier viacej s tým Paolom a musím povedať, že vo väčšine prípadov fakt bol damage 50 000 niečo. A bolo to vždy potom, keď som dokázal niečo trafiť dobre delami. Pár dobrých salv delami to bolo, ale to bolo fakt, že 3, 4, 5 tisíc. To bolo pár salv do pár nepriateľských lodí a trafené možno jedno torpedo a skončili ste na 50 tisícoch, pretože my sme hrali kombináciu, že Vojdom a Brindisi, ja som a Paolo, a povedali sme si, že ja pôjdem vďaka tej rýchlosti spotnúť dedečko a on pôjde za mnou a pôjde ako keby mi s tým dedečkom pomôcť, že dostane od nás dvojitú dávku SAPčok a že ho zabijeme na ranu. A to bol pôvodný plán, ktorý sme chceli spraviť. Samozrejme plán absolútne nevyšiel, pravidelne som bol první vycaklej, pretože bohužiaľ táto loď je tak obrovitánska na tom mori, je tak vysoko zdvihnutá ponad to more, má tak obrovskú štruktúru samotnú, aj keď teda nemáte citadelu, tak aj tak fakt hovorím, že s tou loďou som sa fakt našiel až v tejto poslednej hre, kde to bola posledná hra dnešného dňa, respektíve včerajšieho, som sa fakt našiel až v nej, pretože musíte to hrať, to Emilio, ako ľahký križník, toto proste nie je dedečko. To s tým reloadom, s tými vecami, to fakt treba robiť tak, že ste ľahký križník, ktorý má veľmi situačný smoke na chvíľu. Torpeda máte možno také, že fakt pôjdete okolo skaly a niekoho violujete. Vtedy je to fajn. Sú aj rýchle, ale inak predstaviť si nejakú extra radosť hry. Ja viem, že niektorí sa na to tešili, písali to na streame, že ježiš, to bude Paolo, to bude super. No, ako aj v tom čete, toto už bola niekoľko hra, kde nám ľudia napísali, že ja YOLO Paolo. Pretože ako fakt tá loď je robená fakt na YOLO aj s tým boostom, že dojdeš YOLO a proste niekoho vytrpíš, že ideš ďalej. Takže
Je to také no. Neviem, či si zoberiete niečo pozitívne z tohto videa, z tohto replayu. Neviem, či sa to dá nejako lepšie opísať. Pokiaľ do pozadia je počuť trošku viacej hučenia, je to preto, lebo aktuálne vyrábam pre vás video na Midway, takže mi to spracováva to video dokopy ako keby. Takže možno to mierne sekalo alebo trhalo vzhľadom na to, že je to ale Paolo Emilio, Pane Bože. Už nech to vydajú, už nech s to ľuďom mám pokoj. Mne osobne táto hra síce bola fajn, výsledok je fajn, je to devinové dedečko, takže na devinové dedečko je to super výsledok, povedzme, ale ako nemal som, ja osobne z tej lode nemám taký pocit, že z toho ľudia budú nadšení a ten šialený veľký reload, ktorý nestanete ničím už ďalej, to je proste je fakt veľký, no. A brať to v kombinácii s iným dedečkom, ktoré vám bude pravidelne dávať smoke, tak to je potom úplne jedno, že hráte Paolo Emilio. To môžete hrať potom čokoľvek na svete. Teoreticky s tým môžete jazdiť s Frieslandom. Friesland má strašne dlhý smoke a má hydro. Takže keď to skombinujete vy a Friesland ako dve prémiové devinové dedečka a Friesland bude sypať hečka a vy to budete sypať sapkami a keby vás niekto rašol, tak on má hydro a vy máte torpeda. No, to by sa dalo. Takže nájdete si k tomu kamaráta s Frieslandom a bude všetko fajn. A ja možno ešte, kým tú loď už mi bohužiaľ zoberú z prístavu až do vydania, takže možno len preto predok do zvazy budú mať, tak možno mi môže poslať nejaký výsledok, čo nafarmil, keď bude mať kamaráta s Frieslandom. To je tak jediné, čo ma aktuálne napadlo. Toľko za mňa, no. Paolo Emilio. Devinové prémiové dedečko, ktoré dojde ako ďalšia blbosť do výskumného ústavu. Teda výborná lodička, som chcel povedať. Díky Wargaming. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu a pri ďalšom streame alebo niečom, čo ma napadne a vás napadne a všetkých nás napadne a nech nás napadne niečo iné ako COVID. Tak, želám vám, díky vám moc za pozeranie a želám vám deň, ráno aj večer a dobrú chuť. A dajte si odber, lebo určite ho tu nemáte všetci. Takže díky moc a pa.